Dobrý deň, volám sa Luboš Parízek. Teším sa strašne moc. Takže budeme strieľať tieto zbrane, tieto 5 zbraní. Revolvery sú manuálne zbrane, obidva fungujú rovnako. Čiže tu sa potlačí, vyklopí sa valec, hodia sa patróny, zacvaknete, uchopíte obidvomi rukami, namierite, natiahnete a vystrelíte. Zarazí sa zásobník, prvýkrát sa obťahne. Hej, je obťahnuté, prsty na prsty, palec na palec. Škorpión držíte za zásobník takto. Hej, za zásobník a stýlate. Dobre, dôležité mať okuliare pri strelbe a slúchadlá. Stále mierime dopredu. Thank you.